situácia je taká, že reálne vzato, ak sa niekto ocitne na ulici, je veľká pravdepodobnosť, že na nej ostane minimálne 1 rok. Nechápeme, čo to znamená ukončovať bezdomovectvo. Pre nás to je dať niekomu kľúče od bytu, ktorý je pekne zariadený. Roky so stopou, to, čo som si ja celé roky vážil na tejto organizácii, bolo, že neodklonili sa od svojich princípov, ktoré sa stanovili na začiatku. Preto sme organizovali tento event, preto sme vytvorili tento dokument. Boli by sme radi, keby takéto centrá, ako práve tu sedíme a čo uvidíte vlastne v tom dokumente, aby vznikali. Aby sa naozaj prešlo od klientov k ľuďom. Z dokumentu mám veľmi dobrý dojem, veľmi sa mi to páčilo. Som tu v podstate prvýkrát, ja pracujem ako sociálny pracovník na Ujze, útulku Svätej Ujzy a veľmi sa mi to páčilo. Aj ten domček, aj záhrada, aj dokument, skrátke vlastne povedané všetko. Je to téma, o ktorej by sa malo viac hovoriť, aj hlavne medzi mladými ľuďmi a práve na tom odbore tej sociálnej práce. Organizácií ako je Stopek mohlo byť viacej. Máme tu čím ďalej viac bezdomovectva, tak sme to videli aj v Londýne, v Barcelone a Bratislava už pomaličky nezaostáva, takže potrebujeme určite takúto činnosť. Som rád, že sme mohli odprezentovať toto geniálne video s jasnou myšlienkou, a myslím si, že sme poukázali na to, že to bezdomovectvo je možné ukončiť a to je pre nás výsledok, ktorý chceme, aby sa dostal ďalej.